Noémova archa. Ahojte deti, posielam vám opäť pozdrav na diaľku. Dnes pripájam aj príbeh o Noémovej arche. Kým sa však k nemu dostaneme, dovolte ešte zo pár slov o niečom inom. Momentálne prežívame obdobie, kedy sa mnohí ľudia nemajú najlepšie. Buď sú chorí, zavretí doma, alebo možno prišli o prácu. Možností je veľa, ale ako ľudia sa k sebe správame všeliako. Niekedy sme milí, niekedy nie. Aj o tom bude čiastočne nasledujúci príbeh. Biblia hovorí, že pred mnohými tisíckami rokov žili na svete ľudia. Boli medzi nimi tí dobrí, aj tí zlí. Postupne si však začali vyberať v živote zlú cestu. Mysleli najmä na to, aby sa oni mali dobre na úkor druhých. A tak medzi nimi vznikali rozličné hriechy, nenávisť, zloba, ponižovanie, zrady, nevera a mnohé iné, ktorými si vzájomne ubližovali. Keď Boh videl toto zlo medzi ľuďmi, bolo mu ľúto, kam až dospeli. A rozhodol sa, že všetko zničí. Všetko až na jedného muža, ktorý sa volal Noé. Noé sa správal úplne inak ako ostatní ľudia. Bol láskavý, spravodlivý, čestný, slušný, úctivý. On a jeho rodina, čiže manželka, traja synovia a ich manželky, boli vybraní ako jediní ľudia, ktorí prežijú blížiacu sa potopu. Okrem toho mali byť zachránené aj zvieratá. Z každého druhu niekoľko párov, samec a samica. Noé dostal príkaz postaviť archu, teda veľkú loď, na ktorej sa poplaví jeho rodina aj zvieratá. No a keď prišiel deň D, začalo pršať a dážď neprestával 40 dní a 40 nocí. Veľmi dlho, asi pol roka trvalo, kým postupne začali vody opadávať. Čiže celkovo zotrvali na lodi skoro rok. To je viac, ako sme my boli doma počas prvej vlny karantény. Keď prešiel nejaký čas, Noé vypustil havrana, aby zistil, či je ešte veľa vody na zemi. Havran sa vrátil bez dobrých správ. O pár týždňov vypustil holubicu. Prvýkrát sa vrátila s halúskou v zobáčiku a druhýkrát sa už nevrátila. Pre Noého to bol signál, že si našla miesto, kde zostane žiť. Vtedy už vedel, že čoskoro aj pre nich skončí pobyt na lodi. Hladina vody sa znižovala natoľko, že loď jedného dňa narazila na pevninu. Tu zostali stáť na mieste. Ich prístavom sa stala hora Ararat. Noé vypustil všetky zvieratá, aby sa rozišli po zemi. Od Boha dostal ešte prísľub, že už nikdy nespôsobí takúto katastrofu, pri ktorej zahynie všetko stvorenie. Symbolom tejto zmluvy mala byť dúha. Vždy, keď sa objaví na nebi, tak si Boh aj ľudia majú spomenúť na tento sľub. No a čo si o tom všetko myslia vedci? Mnohí z nich sa domnievajú, že potopa celého sveta sa nestala. Ešte tak možno potopa nejakej časti na zemi. V roku 1977 sa nahore v Pakistane našli otlačky lode. Amatérsky archeológ Ron Wyatt, to je ten pán, ktorého vidíme na obrázku, šiel túto oblasť preskúmať. No a počas toho, ako tam bol, sa urobilo veľa testov. Na základe nich sa zistilo, že v skale sa nachádzajú otlačky veľkej lode. Dokonca tam našli aj pozostatky dreva. Na 100% dodnes nevieme, či je to naozaj archa, ale ten predpoklad, že by to mohla byť, ona tam stále zostáva. Čo nám tento príbeh hovorí? Pre kresťanov má jeden odkaz. Archa zachránila životy ľudí a zvierat. Títo ľudia mali dobré srdcia, inak by na lodi neboli.
Pre nebeské kráľovstvo boli ľudia zachránení vďaka krížu, na ktorom zomrel Ježiš z veľkej lásky k ním. Ale aj do neba sa dostaneme až vtedy, keď si vyberieme cestu dobra. Zaujímavé je, že archa aj kríž boli vyrobené z dreva. No a ešte jeden odkaz pre nás všetkých. Či budeme v škole, v karanténe alebo rok na lodi, nezabúdajme na ľudí, ktorí sú s nami. Nevyberajme si možnosť, ako im ublížiť, ale hľadajme riešenia, ako im ukázať, aký sú pre nás dôležití. Majte sa krásne a teším sa na najbližšie stretnutie.